Som Valmiki, veľký básnik. Uprostred mora som videl Hanumana, ktorý čelil skúške odpočinku. Pod vplyvom času, trpezlivosť, sebareflexia a odhodlanie Hanuman to ukázal. Táto kapitola učí oddaných odvahe a zmyslu pre povinnosť. Rámovo meno je ako dých, meditácia nad rámom je cesta, aby vykonal rámovo poslanie. Rozťahni krídla, odvážny opičí bojovník, leď rýchlo. Ráma, ráma, Jai Rama, spievaj to, rozťahni krídla rýchlo. Preplávaj more, Hanuman dosahuje lanku, aby nasledoval stopy Sity. Ráma, ráma, Jai Rama, spievaj to, rozťahni krídla rýchlo. Preplávaj more, Hanuman dosahuje lanku, aby nasledoval stopy Sity. Na rámu rozkaz vyráža v prvom kroku Sundarakandu. Prichádza požehnaný začiatok v prvom kroku Sundarakandu. Na vrchole hory Mahendra myslel na rámu vo svojom srdci. V opičom srdci horela oddanosť, veril, že víťazstvo je jeho. Hory sa trasú, vietor ukazuje cestu. So zakričaním Jai Shri Rama nebo sa chveje. Ráma, ráma, Jai Rama, spievaj to, rozťahni krídla rýchlo. Preplávaj more, Hanuman dosahuje lanku, aby nasledoval stopy Sity. Ráma, ráma, Jai Rama, spievaj to, rozťahni krídla rýchlo. Preplávaj more, Hanuman dosahuje lanku, aby nasledoval stopy Sity. Uprostred vln sa zrodila nádej, more bolo svedkom. Všetci bohovia poslali dážď kvetov na odvážneho opičáka. Aby odstránil si ten smútok, tento krok je prvým svetlom. Rámovo dielo je božské, víťazstvo Hanumana je konečný cieľ. Ak je viera, sila sa zrodí, ak je dôvera, cesta sa otvorí. Rámovo meno je ochranným štítom, Sundarakand je požehnaný začiatok.